16. novembra 2008 sa na Smolenickom zámku, presnejšie v Kongresovom centre Slovenskej akadémie vied Smolenice, konalo podujatie pod názvom Historické sympózium záujmových skupín šermu a experimentálnej histórie. Toto podujatie má v kalendári akcií s historickou tematikou výsadné postavenie, nielen preto, že posledné takéto stretnutie sa na Slovensku konalo pred pár rokmi, ale hlavne jeho úzkou špecializáciou pre malý okruh odborníkov či nadšencov. Hovoríme o šerme ako o bojovom umení. Okruh záujemcov o tento druh bojového umenia je malý iba relatívne. V poslednom období zaznamenávame na Slovensku vzrastajúci záujem o oživenie histórie, prevažne histórie vojenského umenia a s tým súvisiace bojové postupy, viažúce sa na teritorium starého kontinentu Európy. Dlhá neprítomnosť podobnej akcie a samozrejme aj vzrastajúci záujem o stretnutie rovnako zameraných jednotlivcov alebo organizovaných skupín viedli k logickému záveru vyplniť toto vákuum a pripraviť podujatie, ktoré by posudzovalo a rekonštruovalo bojové postupy starých majstrov z hľadiska vtedajšieho použitia, čo je rovnako dôležité aj z hľadiska scénického spracovania pre dnešného diváka. Preto sa v spolupráci s viacerými záujmovými skupinami historického šermu, ako sú často zjednodušene na Slovensku nazývané, a odborníkmi na danú problematiku začalo konať. Iniciátori celého podujatia boli členovia združenia Bludní rytieri z Trenčína, ktorým zdatne sekundovala skupina Equites Pozonienses alias Bratislavskí rytieri. Veľký podiel na tom mal aj slobodný šermiarsky majster a zakladateľ školy Magisterium Peter Koza z Bratislavy. Mnohé podnety vychádzali priamo od neho či z radov členov magistéria. Snahou bolo, aby zastúpenie viacerých názorových prúdov na novodobú interpretáciu starých šermiarských postupov bolo čo najširšie s cieľom stretnutia a výmeny názorov či poznatkov. Uznanie si zaslúži aj Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied, ktorý nielenže oficiálne podporil konanie akcie, ale aktívnou účasťou svojich príslušníkov signalizoval záujem o možnú ďalšiu spoluprácu aj v tejto odbornej rovine. Hostiteľom celej akcie bol zámok v Smoleniciach, romantický neogotický hrádok, pôvodne patriaci známej šľachtickej rodine Pálfiovcov, dnes už vyše 50 rokov patriaci Slovenskej akadémie vied ako v skutku reprezentačné sídlo vedeckého ducha Slovenska. Sprievodné podujatia ako hladnými účastníkmi priebežne obliehaná dobová kuchyňa, trh výrobkov a pomôcok pre šermiarsku verejnosť, predvedenie deštrukčných účinkov rôznych chladných zbraní, používaných v histórii na rôzne ciele, či následný grandiózny banket a kostýmový ples len doplňali a podčiarkovali všeobecný úspech a priaznivý ohlas medzi účastníkmi podujatia priamo na mieste v krásnom prostredí Smolenického zámku. Hodnotenie však nechajme na iných. Na záver si doplňme už len niekoľko štatistických údajov. Celého podujatia sa zúčastnilo 10 prednášajúcich zo Slovenska, Českej republiky a Nemecka, ktorí so svojimi asistentmi predstavili 13 veľmi dobre pripravených, hodnotných a niekedy priam strhujúcich prednášok či ukážok. Záujemcovia z rád odbornej verejnosti dorazili v počte 170 z 27 skupín Slovenska a Čiech v množstve silne prevyšujúcom kapacity priestorov. Aj keď niekedy miestnosti budili dojem úplnej plnosti, všetci sa dobre bavili, diskutovali v priláhlych priestoroch, obchodovali a skúšali. Za organizátorov neostáva povedať nič iné, iba za túto veľkú účasť srdečne poďakovať, ako aj vyjadriť veľký obdiv a vďaku predovšetkým prednášajúcim a organizátorom z realizačného tímu. A dúfať, že o rok sa pri bohatom tematickom programe a rovnakej akcii stretneme opäť.